Takže čaute, tu Dominik z Creative Gangu. Dnes by som rád povedal pár slov, highlightov o majstrovstvách sveta vo futbale. Myslím, že to je moja téma, keďže celý život hrávam futbal, sledujem futbal a marketing je nie len moje hobby, ale aj na môj chlebíček. Takže pripravil som si pre vás také najzaujímavejšie veci, ktoré sa stali na majstrovstvách sveta vo futbale 2026. Nie len z pohľadu marketingu, ale aj možno takej širšej spoločenskej tematiky. Takže poďme na to. Prvá vec, ktorá za mňa ako definuje tento šampionát, ktorý sa konal Spojené štáty americké, Kanada, Mexiko, je fakt, že vlastne šport a politika sú neoddeliteľné. Kdokoľvek hovorí, že nezahrnujte politiku do športu, tak v podstate v tejto dobe to už neplatí. Videli sme to tým, ako silno vstupoval aj Bielý dom, aj prezident Trump do toho turnaja. Je tam konkrétne jedna vec, kedy napríklad intervenoval Bielý dom za to, aby americký hráč, ktorý dostal červenú kartu, mal právo nastúpiť do ďalšieho zápasu s Belgickom. Yes, I asked for a review by FIFA. I think the referee's call was horrible. Je to úplne precedens, ktorý je strašne zvláštny. My, milovníci toho čistého futbalu a toho takého správneho prístupu, samozrejme nás to úplne vytočilo, ale zase potom sa ukázala nejaká karma, kedy Belgičania Ameriku vyradili. Takže prepojenie športu a politiky, ale bolo tam viac tých vecí. Samozrejme je zaujímavé to, že vlastne organizátor turnaja Amerika má nejakú vojenskú operáciu v Iráne. Irán hral na tom šampionáte, pociťoval to ten realizačný tým, aj tí hráči, ktorí mali strašne komplikovanú dopravu, mali najviac preletov, mali extrémne bezpečnostné kontroly. Jedného somálskeho rozhodcu dokonca vôbec nepustili na šampionát. Šport a politika boli veľmi premiešané v tomto turnaji. Poďme teraz na pozitívnu nôtu, čo mne sa veľmi ľúbilo na tomto turnaji, alebo čo ukázalo, bolo to, že my ľudia sme naozaj že tak prepojení a že ten šport a futbal spája. A bolo to krásne vidieť na tom, ako európski fanúšikovia, nielen európski, ale aj z ostatných svetadielov, boli v Amerike, aké tam vznikali krásne ľudské príbehy. Pár za všetkých. Škótski fanúšikovia Tartan Army v Bostone, to by som nazval normálne, že to je love story. To, čo tí Škóti tam predvádzali, priniesli normálne, že happiness and joy do toho mesta. Ja som mal toho plný algoritmus na sociálnych sieťach, kedy tí Bostončania boli z nich unesení. Proste takéto puto, ktoré nevymyslíš, to autentické, že bavili sa, tancovali, priniesli život do toho mesta. Škótski fanúšikovia tam urobili aj vyzbierali charitu, kedy museli platiť ako si cesty, drahé lístky a ešte napriek tomu dokázali vyzbierať peniaze, aby podporili tam lokálnu komunitu a deti, dali to nejakú detskú charitu, takže krásne ľudské príbehy medzi tými samotnými fanúšikmi. Boli také závery, že vlastne len tie elity chcú, aby sme ako keby boli divided, ale my ako keby ľudia, keď máme nejaké to spoločné záujmy, spoločné hobby, tak vieme spolu fungovať. Takže Tartan Army, krásne príbehy opäť tých japonských fanúšikov, ktorí po sebe upratujú. V Mexiku bolo nádherné prepojenie Južná Kórea, Mexiko, také zábery, jak ľudia spolu tancujú na rôzne pesničky. Proste nádherné ľudské príbehy medzi tými fanúšikmi, takže to sa mi naozaj ľúbilo, ako sa prepojili, hlavne Európa s tou Amerikou, kedy aj v tej politike je to teraz také napäté, ale medzi nami obyčajnými ľuďmi tam je akože pure love, takže to bol krásny príbeh toho šampionátu. Môžeme teraz prejsť možno na marketing. Také, čo mňa zaujalo, bol klasický súboj športových gigantov Adidas versus Nike. Ešte pred šampionátom, chytilo sa to tak 2 týždne predtým, kedy už začalo to bublať ten záujem o šampionát a ukázali, čo určite roky pripravovali. Adidas prišiel s kampaňou Backyard Legends. Bolo to o tej streetovej, futbalovej komunite, nostalgii, neporazený tým z ulice, také príbehy, ktoré máme všetci radi. Who's up next? What do you think of my team? Sorry. You think they can win? Probably not. Si ellos no pueden, por yo, Hey, you were my backup plan. Potom prišla kampaň Nike, ktorá bola obrovská, megalomanská, silná produkcia s veľkými menami. Neskutočne veľa editov, strihov, sérií, dokrutok o tom. No! I ain't even got 1 minute. Stop!
This looks fun. What are y'all shooting? A mňa to strašne baví, keď proste si tieto veľké značky pripravujú masívne kampane a bavia nás tými story. Takže Adidas, Nike súboj pred tým šampionátom bol super. Adidas je hlavný sponzor, oficiálny sponzor Nike nie je, ale vždy je to o tom uchopení toho tématu, ktorým ľudia žijú. Takže aj keď Nike tam oficiálne nevystupoval, ale ukradne si tú tému, ktorou celý svet žije a žil tým futbalom. Keď už sme pri tom marketingu, tak pár vecí, ktoré podľa mňa ako boli výrazné v tom priestore. Určite všetci sme zaregistrovali prekrytie názvov štadiónov. Najkrajšia ukážka bol samozrejme Levi's, kedy štadión Levi's sa musel prekryť branding, pretože Levi's nie je oficiálny sponzor šampionátu, takže museli to prekryť. Urobili to dokonalo, prekryli to bielou plachtou v tom tvare, ktorý je ten pre nich ikonický, neviem ho teraz nazvať, ale ukážeme ho vo videu. Nádherná vec. Tu je vidieť sila brand assetov, že tá značka nemá si budovať len názov a možno farbu, ale myslí aj na ostatné veci a napríklad jednou z toho je tvár. Takže geniálna vec. Potom na to zareagoval Gillette. Dal by som do pozornosti videl som veľa postov na tom LinkedIne, že to tak Gillette to tak prekryl. Nie, Gillette to neprekryl, tak ako to ukazujú, že by tam bola tá holiaca pena. Oni urobili len čisto vizuál, že takto by to oni mohli prekryť, takže bohužiaľ neurobili to naozaj 99%, si myslím, že to naozaj spravili. Nie, nespravili to tak pekne, ale ako nejaký reakčný vizuál to veľmi pekne fungovalo. Super kampane, ktoré ma bavili také oficiálne, bolo krásne urobená Rexona, kedy vlastne využili 4. rozhodcu, ktorý ukazuje buď striedanie alebo nadstavený čas a vlastne vždy si odhalí armpits, pazuchy, krásne umiestnenie, vtipné, hovorilo sa o tom, málo kedy čakáte logo sponzora, že je v tomto, sedelo to tomu produktu a tomu, na čo vlastne ten produkt je. A potom z iného súdku možno je unikátnosť Davida Beckhama, ktorý bol jeden z prvých veľkých svetových hráčov, ktorí prešli do MLS, do americkej futbalovej ligy. A vlastne on sa tam stal celebritou aj v Amerike. Čo je zaujímavé, že David Beckham vystupoval v 12 kampaniách, ktoré boli érované v tom čase, kedy sa vysiela majstrovstvá sveta. Otázka, fungovalo, nefungovalo, to si tie značky musia vyhodnotiť, ale že im to vôbec nevadí tým značkám, že jasné sú to iné segmenty, ale vidím toho človeka spojeného s 12 inými značkami. Obrovská sila jeho mena a jeho tváre. Ďalšia téma zaujímavá, ružové kopačky, to je už taká níšovejšia téma, by som povedal. Cca 4-5 rokov dozadu sa ako keby futbalové značky rozhodli, že urobili ružové kopačky. Kopačky väčšinou mali také decentné farby a samozrejme tou ružovou kopačkou zaujmete na tom zelenom ihrisku, tá ružová je vlastne najviac kontrastná a keď mal hráč napríklad v Lige majstrov ružové kopačky, tak okamžite to chytilo oko diváka. Samozrejme ten vývoj kopačiek trvá, takže dajme tomu, že ten vývoj začal x rokov dozadu, všetky značky si urobili tú domácu úlohu, vyšiel im ten podobný insight, hej, máme kontrastné kopačky. Dopadlo to tak, že najväčší výrobcovia kopačiek, Puma, Adidas, New Balance, Nike, tak mali ružové kopačky a v jednom zápase z tých 22 hráčov na ihrisku malo 17 alebo 18 hráčov ružové kopačky. Takže vlastne každý chcel byť odlišiteľný, všetci to robili tou istou cestou a vlastne nebol odlišiteľný nikto. Ďalšia vec, čo ma zaujala na šampionáte, je samozrejme to, že konalo sa to v Amerike. Krajina, ktorá dokáže komercionalizovať kompletne všetko a bolo to strašne cítiť na tomto šampionáte. Prvá vec, hydratačné pauzy, kedy vlastne v polovici každého počasu bola ešte pauza, ktorá bola obhajovaná tým, že keď sú vysoké teploty, hráči sa potrebujú nápiť. My sme to už zažili niekedy, ako aj v európskych ligách, ale keď boli fakt extrémne teploty a toto priznajme si, bolo to robené čisto z komerčného hľadiska, aby tam bol ďalší komerčný break pre tie TV spoločnosti. Cup Hydration Break brought to you by Powerade. And now time for the World Cup Gambling Break brought to you by Polymarket. Zaujímavé, že Maradona na toto upozorňoval pred pár rokmi, že bacha, Amerika skomercionalizuje futbal, urobí z toho 4/4, len aby mali komerčné prestávky, že Diego mal si pravdu, stalo sa to, ale okrem tohto určite aj to, že vlastne zvýšil sa počet tých tímov, mávali sme 32 tímov, teraz bolo 48, to je o 50% viac. Zo 60 zápasov sme mali 104 zápasov, to máte náraz o 60% počet zápasov.
Čo znamená viac vysielacieho času, dlhšie obdobie šampionátu, viac reklamného priestoru atď. Všetko to nahráva tomu, aby sa celé zvyšovali všetky tie rozpočty a proste lialo sa do toho viac peňazí. Či je to dobré z toho športového hľadiska, to už je každého asi subjektívny názor, ale určite to je niečo, čo definuje tento šampionát, tá komercionalizácia. Čo sa mi ale ľúbilo, že Amici vedia vystreliť a pozvali si Zlatana Ibrahimoviča, absolútnu ikonu športu, jedného z najviac autentických športovcov na svete a urobili ho ako moderátora vo Foxe. Poznáme, o čom je Fox stanica, o veľkoleposti, silných názoroch, silnej seba prezentácii. Zlatan tam mal svoje King of the Jungle, svoju špeciálnu rubriku, ktorú len ako keď Zlatan spraví, je zaujímavá. Special welcome to my King of the Jungle. My rules, my jungle, but first... Legendárne hlášky tam dal, virálne momenty z toho to bolo, takže zapojenie Zlatana do vysielania, za mňa to je presne ten ťah Američanov, ktorý mne sa ľúbi, že urobme z toho ešte väčšiu show, ešte väčší showmanship. To funguje v reklame, všetci vieme, proste showmanship. Takže to je moje stručno-nestručné zhodnotenie tohto turnaja. Užil som sa tých posledných 6 týždňov nielen sledovaním toho športu, 104 zápasov, naozaj sme mali toho dosť, ale aj sledovaním toho všetkého, čo sa okolo deje. Tie sociálne siete nám to celé tie príbehy dávajú na to svetlo sveta, ktoré možno v minulosti by sme nevideli, ale teraz vďaka tým sociálnym sieťam sme v tom mieste diania. To poučenie pre značky je, samozrejme musíte byť dobre pripravení, ako tie kampane Nike, Adidas, ale musíte vedieť reagovať na tie reálne príbehy, ktoré sa tam dejú. Neznamená, že viete si chytiť len tú pozornosť, keď ste sponzora máte zaplatené sloty, nie. Keď viete šikovne reagovať na to, čo sa deje, tak môžete si chytiť tiež tú pozornosť tých ľudí, lebo ľudia žijú tou témou všeobecne. Nezaujímajú ich len to, kto je na tých baneroch a kto je v tých ako prestávkach televíznych, ale tie značky, ktoré šikovne, autenticky, vtipne reagujú na to dianie a je to prirodzené pre ich produkt alebo tie brandové hodnoty. Takže to je také poučenie pre značky. Extrémne ma to bavilo a určite mi napíšte, čo vás zaujalo, čo vás bavilo, poprípade s čím nesúhlasíte, čo som povedal a teším sa na ďalšie športové turnaje a na ďalšie zaujímavé veci, ktoré budem môcť komentovať. Pekný deň vám prajem.